No toto bude teraz brutál. To bude teda, to ti poviem. Dostaneme šlahačku. Aj s ohárkem. Jejda, ja som si mohol spraviť ešte ten loadout, no nevadí. Počkaj, to tady nemáme loadouty, ne? Na začiatku. Ne. Mohli ho nechať tí staré, ne? To mieli. Ale to kill dáva bomby, no. Kilo dáva fajnové bomby. No však to... Ja sa zase ozývam. Dáva len teraz asi. Teraz už nemal by si teraz. Skús. Ozýva sa to trošku. Ty to čuješ, tež? Áno, áno, áno. Áno. Ale ja vás počujem ako ozývate. Jak to Tisíckrát to. Dobre, dáme hospitálku? Môžeme. Môžeme. OK. Ozvená. OK. Zime na to. Zime! Musíme hrávať s Milanom a dávať streamu, lebo potom máme viacej streamu. Ako? No. Áno. Milan je taký kašek. Taký To ne. A už som gulakový? Ja za chvíľu. Už aj. ten vonem v Jaj. tejto. Jak sa to volá, gula? Áno. To bola rýchla hra. To je starý. Tá kúpelka za scéna. Ja. Zascana. Hej, inak viete čo sa spravili z tohto oného Warzone? Fortnite. Normálne, tam máte tanečky. Ja horím. Viete, tu máte tanečky? Tady? Ja mám potom... No, normálne tanečky tu máš. Normálne tu dancujú. Erotické či aké? Také, ja eroticky, no. No, také úty. Ja už... Ty si prehral. No. Nikde... Miko ide. Ten Helen! O, ležal! Ten debil. Zabil si ho? Aspoň revolver mi mohli dať. Ja sa takisto dopadeo. Co to majú za ľudí? Som ho nevedel ani trefiť, ty Je v kokot. kúpelke. Ty vole, jak do vody. Bi. Kod, ale mi dal. Ani nevíš, z akej strany. To je možné toto. To hrajú určite nejaké detská hrajú. Dobre, ešte čo? Ešte raz to daj. Z celej hry určite sme byli my prví, keď sme Samozrejme. vytvorili. Jak to máš ešte spraviť? No je, A pôjdeme na nejakú budovu zlatú budovu osoby. Ja ešte rozmyslím, že nie. Nejakú... som ho nachytal teraz.
No, nevím kam pôjdeme. Dobre, ja vám poviem kam ideme. No, Ideme... tak povedzte. Ideme sem. Prebíjať môže v lúvce? Hej. Pesko. Aj oharek vytáhnu. Našubovať do dolici na letu. Ja do tú baráčku idem. Idem hore na Atečnú. You're clear to engage all hostiles. Dobre. Tu keby chcel niekto. Má výhra. Nese ty raketu na nejaké letadlo? Ja by som potreboval jadrovú raketu. Nie, oharky, čo stejla. Co je zázvuk toto? Niekto mu dáva dole vole. Ogurky. V tej garáži. Ja sa to ozývalo. Určite to sú Miky tí Indovia z IACčka. Áno, sa to dávali. S ohárkami. Pozor, ide sem one. Návšteva. Tá raketa by sa mi teraz išla. Jo, idem pre ňu. Ja si ju nechám. Sú tu! Tu sú. Videli nás? Áno, ja som strieľal. Ty kol. Jaj, ona prezradí, vy ste to je. Ale... Slabý není. Spálajú. Hej, rýchlo ma zdvihni. Ale ja nemám čo robiť. Ne, už ide. Miky, strieľaj tam. On mňa jak vypel. Miky, utekaj, schovaj sa. Milano, neoživím? Ja to neviem. Koľko ti času? Nevím. Určite jeden. Ja som ich nestiel ani spočítať. Že určite jeden. To vychádza teraz vždycky, keď som vypíš. Tak je to mŕtvy, no. Víš, že kebyže oného prežijem iba ja, tak by som povedal, že ich tu byl šiel do okolky, ale tie Miky nebudem šiziť. Som měl za hnusnou zbraň. Dobre, idem. Ty dal gulag? Neverím. Nej možné. Že? Čo, kam mám ísť? Za nami, ne? Kde ste? Je to čisté? Tak tam? Á, tak ja... Je no. Dobre je. To jedného, čo vás dal, to mohla By tak 4. Ja. A kto mi zebral zbrane? Nikto. Nikto, máte šťastie. Ale náboje ste mi pobrali. To ten druhý, čo ťa zabil. Ty si istý? Hlavne, že by sme ho zabili potom, či by Miky. Hej, a vy neberete one trezora? Ne. My sme takí páni. Aha. Nič, ja ani pláty si ja dávam. Nice. Presne mám 30 nábojov v zásobníku, viedzení neberem. Potom na Heline je ona. Žiadne pláty. To je 4, dobrá? Okej. Kam ideme? Niečo tu hraje.
Toto je ona tá zbraň, čo hrali. Jak sa to volá? Letal. Letal? No. Doletal. Letal a doletal. Niekto zobral tú onu Helinu? Oh, To si bol ty? Ja že to bol niekto iný. Zabil by som ťa. chcem sa skúsiť jak to lecí. Jejda, toto je budova. Inak tu je karta, keby chcel niekto. Found some loot here. Damian, co robíš? OK. Tu je ono sniper. Máte niekto sniper rifle? Mám. Prvým sa ja sniper Positive rifle. ID on the bounty target. Hunt them down. To je na piču, ani približne to nemá. Nechcem ho. Niekde hraje to. No. Mohli by sme ísť Jen tam je tá korunka, ale... do tej veži, ne? Kam? Moving Je here. tá dozadu? He? Tady sa kupovali, pod nama. Kde? Označ. Či co to tam svíči? Pozor. Aha, tam niečo svieti, čo tam je? Vidíš to? No. Ale už ide gás, poďme Keď to naši. kupoval, ne? Neviem. Kam ideme? Ideme na tú väžu? Môžeme, load odpadá, ale... Kam pada? Ó, naľavo, naľavo. Nejdeme? Môžeme. Je v zóne. Ale je v zóne. No niečo tam mám. Gas is closing in. Relocating safe zone. Niekto tam padal. OK, vidím. Oh, Dostal sa teraz. Je mŕtvý? a ja. Ty kokos, to si môžem zbrať. Neň ma rozšľahal. Tak nič kulak. Hej, za mnou. To čo bolo? Stay alive. Squad mate has entered the gulag. They'll need to Ide. Ešte mu chýbalo. No, on tu mal kamoš zozadu. Čo? Tu je koľko pode mnou ide. Či koľko stojí ten jeden oný? Je tam! týpek? Ty čo? keep your head up and return to base. Ešte ho zrazil! Tak to je moc. To je nemá jasné, padnúť rovno tam, kde je gáč.